Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes som v Lidli objavil takéto lepidlo na drevo. Ľúbili sa mi hlavne tieto dva adaptéry na nanášanie lepidla na väčšiu plochu. A tento je vlastne na lamelové spoje. Trošička som to skúšal. Skúsime, ako to bude. Tu je taká zátka ešte na to lepidlo. Skúsime tu naniesť. Tu je ešte zátka na ten malý otvor, aby nám lepidlo nevysýchalo. Skúsime, čo nám to urobí. Tak toto dáme. Tam dali nejakú plochu toho lepidla alebo vrstvu. No je to rýchlejšie, ako keby že to máme nejakou špachtlou naťahovať to lepidlo alebo nejakým štetcom. A je to rovnomernejšie. No, toto je asi použiteľné. A skúsim tento druhý nástavec na tie lamely. Ten sa mi pozdával asi najviac, lebo bežne keď robíme s lamelami a máme len lepidlo, ktoré má len úzkú špičku, tak tam nedosiahneme na tú drážku úplne na dno. Takto predsa len lepšie dočiahneme. To je vymyslené celkom dobre. Máme tam lepidlo. No. Dobre. No, som mu tam dal habať, ej. Robí sa s tým celkom dobre. Rýchlo. Pri klasickom nanašaní lepidla, tak vždycky ešte nejakou trieskou, alebo nejakým klincom, alebo čím sme sa, alebo tenučkým štepčekom snažili to dostať to lepidlo hlbšie. A toto je celkom dobre, no. Hopa! Lepidlo ide na všetky strany. No. Drážka je dostatočne hlboká, lepidla je tam tiež dostatočne naneseného. Celkom v pohode, no. Treba to niečím poutierať, nejakou handrou. Otázne je, jak sa to bude čistiť, keď to tam trošku zaschne, to lepidlo. Asi najlepšie bude, že keď s tým skončíme, chytro to dať do nejakého pohára s vodou, aby to lepidlo nám nelepilo, ale nič takého som nemal a v Lidli som to videl za 5 eur, tak som to kúpil a asi celkom podarené. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý uvedem dole do popisu. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.